Čína je krajina, kde za svoje peniaze dostanete neskutočnú hodnotu. A pri hoteloch to platí obzvlášť. Dnes sa spolu pozrieme, aký je v realite rozdiel medzi bežným hotelom za 30 eur na noc a luxusným 5-hviezdičkovým hotelom za 150 eur na noc. Nachádzam sa pred prvým hotelom, alebo aspoň teda v to dúfam, pretože zatiaľ nevidím nikde označený. Mal by to byť Park Inn by Radisson. Tento teda stál 30 eur na noc a dúfam, že teda existuje, pretože je tu Hilton za mnou, ale nápis Park Inn nikde nevidím. Práve mi pani na recepcii povedala, že Park Inn sa nachádza na 17. poschodí, čiže asi to existuje. Na 17. poschodie. A tiež ani vo výťahu proste žiadne označenie, nič nenasvedčuje tomu, že by tu mal byť ďalší hotel. Ale to sú také bežné veci v Číne. Je to asi hotel v hoteli. Práve som prišiel na recepciu a už to vyzerá ako hotel. Zatiaľ veľmi pekne a moderne. Do you need my reservation number? Práve mi ponúkli upgrade na lepšiu izbu, takže už teraz som spokojný. Vyzerá to tu priamo, ako keby to len včera otvorili. Tu na recepcii majú aj čaj, kým čakám. 80s first. Yeah. Thank you. Hneď teda po príchode mi oznámili, že som dostal upgrade do lepšej izby, čož ma veľmi teší, pretože veľmi mám rád upgrady. Ale akurát neviem teda, že či to je preto, že som biely, alebo preto, že som mal kameru v ruke. V každom prípade nesťažujem sa. Hovorím, zaplatil som za to 30 eur na noc, čiže som čakal, že to nebude vôbec vyzerať tak ako na fotkách. Zo začiatku som mal trošku problém to vonku nájsť a recepcia sa nachádza na 17. poschodí. Vyzerá to tu proste ako normálny Radisson, luxusná lobby, čisto nové. Fakt vyzerá tak, že včera tu dali ten obklad a na recepcii majú zadarmo čaj. Ale nechcem robiť unáhlené závery, takže poďme sa pozrieť spolu na izbu. Moja izba sa teda nachádza na 18. poschodí. 18.01, to bude ono. Takže sekunda pravdy. Wow, akože som veľmi milo prekvapený. Hneď ako som vložil kartu do zástrčky, tak sa mi tu odostrelo. Izba vyzerá byť na prvý pohľad čisto nová, moderná, čistá. Ešte tu mám aj takýto výhľad. Toto je Raffles City, pri rieke obchodný dom. Poďme sa pozrieť ale, že ako to tu vyzerá. Chcel by som pustiť klímu, pretože to je strašne teplo. Okay, už by to malo fungovať. Takže klíma sa tu nachádza, čo je thumbs up, pretože v Chongqingu je neskutočné teplo, naozaj, že neskutočné. Mám tu zadarmo vodu, kávu, čaj, veľmi peknú varnú konvicu. Je tu aj minibar. Nie, toto sú asi navliečky. Môžem sa pozrieť na kúpeľňu. Sušič na vlasy. Vyzerá ako Dyson. Ale nie je to Dyson. Ale vyzerá akože extrémne futuristicky. Tu sa nachádzajú nejaké amenities. Zubná kefka, štetôčky. Objavil som tu ešte aj papuče. Také úplne basic, ale to je plus. A toto podbradník? Neviem. Ale papuče, jo. A ešte aj váhu dokonca. Wow. Uteráky sa nachádzajú tu. Tu sú uteráky. Tu sú veľké a malé. OK, tak mám prvé negatívum, práve čo som našiel. Je tu proste vlas cudzí. Neviem, či ho vidíte. Šiši. Akože toto je pre mňa extrémny ik. Wow. Za toto budem musieť strhnúť vody z môjho pozitívneho hodnotenia, pretože čo neznášam, tak je špinavá kúpeľňa a takéto veci, keď sa stanú, že sú tu vlasy alebo proste ešte veci po predchádzajúcich hosťoch. Ale beriem to tak, že proste je to ľudské zlyhanie, lebo pravdepodobne to upratovačka dobre neutrela. Neviem, no tak akože stálo to 30 eur za noc. Keby to stálo 100 eur za noc, tak asi by som išiel dole na recepciu. Ja to musieť prežiť, v každom prípade ten uterák dávam preč, pretože naozaj to je moja nočná mora. Uteráky na ruky, tento vyzerá byť v poriadku, čistý. A tu sú osušky. Ja keď si vyberám hotel, tak v 90% prípadoch sa rozhodujem podľa toho, ako vyzerá kúpeľňa, pretože, neviem, to mám takú úchylku. A musím povedať, že táto vyzerá presne tak, ako bola na fotkách. Thumbs up tiež. Toto vecko je veľmi zaujímavé, pretože ešte som neprišiel na to, ako sa otvára. Ni hao. Počkaj, to nejaké tlačítko.
To je na splachovanie asi. Toto tlačítko to nebude. Ešte to je jedno. Tak to musí byť snáď ono. A ani toto není. Tak potom asi rukou. Ja som pár dní v Číne, už som zvyknutý na všetko, že to je robotické automatizované, že proste mi nenapadlo, že by sa vecko mohlo otvárať rukou. Pekné, čisté. Okrem toho je to veľmi basic izba. Čo sa týka nejakého úložného priestoru, tak tu priamo pri posteli sú tie dva nočné stolíky, ale to nie je úplne na oblečenie. Takže asi len tento na chodbe. Čož, ale keď náhodou budete cestovať sám alebo plus vo dvojici, tak to asi stačí. Sú tu vešiaky, miesto, kde viete dať kufor. Ja tam síce asi svoj nedám, ale nechám si ho tu niekde. Čiže postačujúce si myslím. Je relatívne malá, ale som tu sám, čiže úplne stačí. Mám tu aj pracovný stôl. Aj keď asi pôjdem robiť do lobby, pretože tam to bolo väčšie. Ešte ale čo som si všimol, tak je tu plátno. Tu je projektor a tu je plátno. Aha, tu je ovládač. OK. Takže dokonca je tu aj možnosť takéhoto domáceho kina. Wow. Nice. Akorát, že všetko v čínštine. Fíha, Bilibili, to je inak niečo ako YouTube. A všetky programy na tom dataprojektore sú logicky v čínštine, čiže je to trošku komplikovanejšie a nie je tu ani YouTube, ani žiadne proste západné aplikácie. Avšak je tu Bilibili, čo je čínska alternatíva YouTube. A to by bolo asi z izby všetko, mám pocit. Hodnotím ju proste asi ako 10 z 10. Naozaj nič mi tu nechýba. Neviem, čo by som vytkol. To, že som za toto zaplatil 30 eur je proste šialené. Obdobný hotel by ma stál v Európe 100 eur a v Amerike asi 300. Môžeme sa ísť ešte bližšie pozrieť do lobby a nie som si istý, či tu je fitko, ale myslím si, že nie. Fitko som zatiaľ nenašiel, ale našel som takéto brutálne schody. S výhľadom na celé mesto. Čože? Takže na 31. poschodí som práve objavil bazén, ktorý som ani nevidel, keď som si bukoval hotel na fotkách. Nevyzerá úplne lákavo, ale akože je čistý, ale neviem, či sa do ňa pôjdem kúpať, ešte si to premyslím. A je odtiaľ to naozaj že neskutočný výhľad. Akože za 30 eur toto je, že hidden gem. Po tej streche inak sa dá chodiť. Tam plánujem tiež ísť, ale to bude v inom videu. Sú tu stoličky a sedenie, dá sa tu sadnúť, pozrieť si západ slnka, aj keď dneska je zamračené, čiže nič z toho, ale iný deň. Taktiež sa tu nachádza aj práčovňa pre hostí. Čiže inak veľmi super, pretože som presne rozmýšľal, že ako si operiem. Čistá, pekná, priestranná. Tu je aj žehliaca doska so žehličkou, 8 práčok, asi so sušičkami, áno, to sú dokonca aj sušičky. OK. Sú tu bežiace pásy, nejaké jednoručky, ďalšie stroje, televízor, karimatky. Gym je taký so-so, že pôjdem sem určite si akože ponaťahovať alebo niečo, ale úplne to tréning asi neodcvičím. Keď tak nejaké kardio. Jednoručky sú tu najviac 20 kg. Akože stále, no za tých 30 eur na noc je to asi akceptovateľné. Dobré ránko, tak vás zdravím z raňajok. Musím povedať, že som celkom milo prekvapený. Tam na výber od vajíčok cez zeleninu, šunku, ovocie, melón až po teplú kuchyňu, že vám pripravia nudle horúce. Ja som mal raňajky v cene už hotelovej izby za tých 30 eur, ale myslím si, že keď ich človek nemá v cene, tak stoja 68 tých srand, čo je asi nejakých 8 eur. Je tam taktiež kávovár, nejaká limonáda a rôzne džusy, čiže ja sa najem a pôjdem si dať kávu. Pôjdem sa pobaliť a presunieme sa do druhého hotela, ktorý by mal byť o niečo luxusnejší, pretože je oveľa drahší. Som teda veľmi zvedavý, lebo ak tento hotel stál 30 eur na noc, tak ten za 150 eur, ktorý plánujem navštíviť teraz,
budem očakávať, že bude proste ešte oveľa luxusnejší, keďže som dostal takýto komfort za tých 30 eur, čo som naozaj milo prekvapený. Akože hotely v Číne zatiaľ. Jednu ďalšiu veľmi pozitívnu vec, čo som doteraz zaregistroval na Číne, je, že hotely nemajú absolútne žiadny problém s skorým check-inom a neskorým check-outom. V praxi to vyzerá tak, že po pristáti som ráno písal, že kedy sa môžem prizubytovať a odpísali mi, že kedy som tu. Prišiel som tam asi o 10. 11. a proste už mi dali izbu, čo je úplne, že crazy. Bežne býva o 3. 4. v Európe. A zároveň to isté checkout. Teraz som sa bol znovu pýtať, že či si môžem dať neskorý checkout, pretože chcem ísť ešte do obchodného centra si niečo kúpiť. A povedali mi, že hej, že o 2. A pritom bežne býva o 11. Čiže to je veľmi, veľmi také príjemné a pozitívne, pretože ja zbožňujem skoré check-iny a neskoré checkouty. Priatelia, tak ja som sa práve pobalil. Idem sa checkoutnúť z tohto krásneho hotela s názvom Park Inn Radisson. A také moje zhodnotenie, musím naozaj povedať, že som bol veľmi príjemne prekvapený. Čistý nový hotel, čisté izby, veľmi príjemný personál, výborná lokácia, naozaj, že priamo v centre, keď by ste chceli na pešo objavovať Chongqing, aj keď sa veľmi úplne nedá, keďže to mesto je obrovské. Čiže dal by som mu asi akože 9 bodov z 10. Ten jeden bod strhávam len preto, že to fitko nie je úplne ideálne vybavené. Našiel som vlás na izbe a síce je to nejaký kafe bar na recepcii, ale nerobia kávu, čiže jedinú kávu, čo som si mohol dať, tak bola na raňajkách. Akože v tom kontexte, že to stojí 30 eur na noc, tak naozaj nemôžem sa sťažovať a ani by som si nemal nárokovať na niečo viac. Naozaj, že veľmi krásny, čistý, nový hotel za skvelú cenu. Ak budete v Chongqingu, neviem, ako sa to vyslovuje stále, tak určite odporúčam. Odtiaľto sa idem presunúť do druhého hotela, ktorý ma stál až 5 krát viac na noc ako tento. Takže som zvedavý, že či tam budú aj 5 krát lepšie služby, alebo to bude naozaj zanedbateľné. Pretože keby som sem išiel znovu do Chongqingu, tak úplne v kľude by som sa ubytoval tu a strávil by som tu týždeň. Pretože naozaj ten pomer cena-výkon je zatiaľ bezkonkurenčný. OK, poďme ďalej. Teším sa na druhý hotel. Hotel, do ktorého sa idem práve ubytovať, je aktuálne veľkým trendom v Číne. A teda hlavne na TikToku vzniká veľmi veľa videí, pretože spravili kópiu, ak ste videli z Talianska také spačko s imitáciou búrky, tak to presne spravili aj v tomto hoteli a je to veľkým lákadlom a hlavne je to veľmi, veľmi zaujímavé na čínskom TikToku pre nich, pretože vravia, že nemusíte cestovať do Talianska, môžete to zažiť tu. Lobby zatiaľ vyzerá veľmi luxusne a lukratívne. Nachádzame sa na 58. poschodí. Už mám kartu od izby a toto by mala byť moja izba. Poďme sa teda pozrieť. Tak už sa nachádzame na druhej hotelovej izbe, tentokrát za 150 eur na noc. A je to 5-hviezdičkový hotel, izba sa nachádza na 58. poschodí a názov má, myslím, že Phantom Tower 270 stupňov, pretože je 270 stupňový výhľad na mesto a sú tu veľmi veľké okná, čiže do izby ide dosť svetla. Taktiež ale mi bolo povedané, že celá izba je veľmi technologicky vyspelá a dokonca ovládaná hlasom. Čiže idem vyskúšať, mal by som totiž dokázať vedieť, zažať a ovládať iné spotrebiče v tejto izbe hlasom. Ni hao xiaovel. Kite on. OK. Celú izbu dokážete ovládať vašim hlasom aj jednotlivé spotrebiče, teda ktoré sú napojené na toho butlera, alebo ako to oni volajú. Izba má strašne veľké okná, takže je dosť presvetlená a dokonca ich má takto po jednej aj druhej strane. Nachádza sa tu už hneď pri vchode, tu nájdeme takéto župany z veľmi príjemnej látky. To bude asi k tomu spačku, čo sa nachádza v hoteli. Tu máme dáždnik, keby náhodou sa rozpršalo, pod ním vidím
papuče. A toto bude asi čistítko na topánky. Šuflík pod tým je Trezor, čo je super. Tu vedľa som zbadal Nespresso kávovar, ktorý je že môj najobľúbenejší a každý hotel, čo má, tak automaticky u mňa proste má 100 bodov, pretože je to relatívne lacná záležitosť a naozaj to vyrieši proste rannú kávu. Hej. Keď nechcete nikam utekať, tak dať toto na izbu, stojí to možno 90 eur tento kávovar, tak proste fakt super. Čiže za mňa palec hore, rýchlovarná konvica, tu máme kapsuly na kávy. Šuflík pod tým, poháre na víno, nejaké čaje, pod tým bude, to bude minibar. Minibar nájdeme. Ďalej nám tu dali na privítanie nejakú takú ovocnú misu, alebo nejaký výber z ovocia. Toto je dračie ovocie, banán, bude asi pomaranč, taký ich špecifický, jablko. Veľmi pekné, veľmi príjemné. A taktiež sa tu ale nachádza popolník a zápalky. A teda neviem, že či je bežné, že sa fajčí v hoteloch v Číne, alebo je to tu proste len tak, to sa pôjdem spýtať, to ma celkom zaujíma. Ďalej, obrovská manželská posteľ, ktorá môžeme vyskúšať, ale podľa mňa bude veľmi pohodlná. Super. A tu hore je zrkadlo. Asi všetci tušíme, že... No, to je jedno. Tu vedľa postele sa nachádza dotykový panel, ktorým by sme mali vedieť taktiež ovládať všetko, čo sa v izbe deje. Od zavolanie čašníka po zhasnutie, zavolanie upratovačky, nastavenie alarmu a tak podobne. Čiže to je tiež veľmi cool vec. Na druhej strane posteli sa nachádza tlačítko, ktorým vieme dať dole tento keby difúzor na svetlo, aby proste tu nebolo priame slnko, keby náhodou svietilo. A taktiež tým druhým vieme dať celý záväz úplne, že zatmaviť izbu. Ale to je len na ukážku, neplánujem to tak mať, keďže odtiaľ to výhľad je naozaj krásny. Môžeme ísť ďalej. Tu mi bolo povedané, že toto je jeden vraj veľmi kvalitný reproduktor, čiže neskôr sa na neho pripojím a otestujem. Takže ale nájdeme tu takéto kvalitné audio na Bluetooth. A môžeme sa presunúť do kúpeľne, kde sa nachádza takýto, ja neviem, či to je že minibazén alebo proste vaňa, ale je to strašne cool, pretože je tu táto kačička, ale nie. Je to strašne cool, pretože máte stadiaľ výhľad opäť na celé mesto Chongqing, čož večer musí byť naozaj super, som zvedavý. Oproti tomu sa nachádza umývadlo so zrkadlom, tu máme nejaké telové mlieko, mydlo jedno, mydlo druhé, uteráky a tu je amenities kit, zubná kefka pre prípad, že ste si zabudli, hrebeň, holiaci strojček, poháre a toto ma veľmi akože zaujalo. Toto je Dyson fan na vlasy, ktorý je akože celkom drahý a vraj je ale bežné, že ho majú také luxusnejšie hotely v Číne. Čiže palec hore. Keby to bolo na Slovensku, tak tam už na druhý deň nie je. Môžeme sa presunúť ďalej. Tu sa okrem teda váne nachádza sprchový kút. Myslím si, že celkom dostačujúci a obložený takou imitáciou mramoru. No a hneď vedľa sa nachádza toaleta, tiež s veľmi lukratívnym výhľadom. A tá toaleta je japonská, čo znamená, že má aj vyhrievanú misu. Ak teda poznáte japonské toalety, je to strašne cool, ale ešte viac ako tá toaleta sama o sebe je cool tento proste výhľad vecka, čož je proste top. Čo ďalej tu máme? To by z izby, a nie, ešte sa tu nachádza ďalšia cool vec, čo bola aj na hoteli predtým, ale tak neviem, či to je taký štandard v Číne, ale nájdeme tu opäť dataprojektor, čiže sa tu niekde bude dať vysunúť aj plátno. Môžeme to skúsiť, myslím si, že to pôjde cez toto. Jo. Sa nám vysunie plátno. Vedľa posteli sa nachádza ovládač, ktorým zapneme dataprojektor. Svetelne je to, myslím si, že dostačujúce a hlavne ešte keď bude vonku tma, tak to bude oveľa lepšie. Dá sa tu zvoliť angličtina, čo je veľké plus. Majú vlastné rozhranie hotela, čiže poďme sa pozrieť, či to nájdem nejaký Netflix alebo niečo. Aj keď Netflix asi nie, keď sme v Číne. A už som to spojaznil a dokonca tam som našiel aj Harryho Pottera, čo je proste super a pravdepodobne si to večer pustím. Myslím si, že to je, čo sa týka izby, asi všetko. Rozmýšľam, či som na niečo zabudol, ale asi nie. A môžeme sa presunúť ďalej.
Išiel som práve do lobby, pretože v cene izby je aj afternoon tea, alebo teda čaj o 5:00 v lobby bare s výhľadom na mesto a som teda zvedavý, čo mi donesú. Inak akože také moje dojmy z tohto tu je, že síce je to pekné, ale neviem, na mňa to je až moc gíčové asi. Lepšie som sa reálne cítil asi v tom hoteli predtým. Tak práve mi dorazil už môj poobedňajší čaj, aj keď teda prišla mi káva, zmrzlina a koláč, pretože pani oznámila, že im došiel čaj. Ale aj tak mám radšej kávu, čiže v pohode. Aj keď už je 5 hodín po obede. A pôjdem do spačka, pretože sa tu nachádza v tomto hoteli aj také, že volá sa to, že Storm Spa. Originál sa nachádza v Taliansku, možno ste to videli. Druhé spravili práve tu v Číne, v meste Chongqing v tomto hoteli a majú aj takú reklamu na TikToku, alebo veľa videí na TikToku je, že nemusíš cestovať do Talianska, stačí, že ideš do tohto hotela a máš ten istý zážitok. Takže dopijem kávu, pôjdem sa dať do plaviek a pôjdeme spolu do spačka. Ďalšia veľmi cool a unikátna vec v Číne je, že keď si objednáte do vašej izby niečo proste z hotela z menu, tak vám to donesie robot. Nice. Proste si to zoberiete a on odíde. Ďaká. Proste to je strašne cool. Objednávku som spravil cez ten panel digitálny pri posteli. Zadal som iba číslo izby a čo som chcel a potom mi tu zvonil nejaký alarm, že už je objednávka pred dverami a donesol to robot. Tá krajina je crazy. Myslím si, že efektívnym spôsobom na zredukovanie hotelového personálu. Dobré ráno, ja som sa zobudil naschvál skôr, aby som si užil východ slnka a naozaj je prekrásny, pretože lúče svetla sa opierajú do tejto izby celej presvetlenej. Spojaznil som inak aj tento reproduktor, konečne, z ktorého mi hrá ranný jazz. Poďte sa pozrieť, ako to vyzerá ráno. Najlepší výhľad je aj tak z Vecka inak. Čistý New York. Keďže hotel nemá reštauráciu, iba ten lobby bar, ktorý sme si včera ukázali, tak raňajky by mi mali doniesť na izbu za nejakých 30-40 minút. Takže ja si zatiaľ užijem svoju rannú kávu a počkám na raňajky a som zvedavý, čo bude ich obsahom. Práve mi prišli na izbu raňajky. Poďme sa teda pozrieť, že čo sa podáva. Inak neviem, čo to je za trend. Ja vo všeobecnosti nie som veľmi fanúšik azijských raňajok, pretože to sú väčšinou nudle a obdobné veci a nemusí to byť práve že iba v Číne, ale viac menej všade asi aj v Thajsku a Filipíny. Proste cestoviny na raňajky, špagety a opekané rezance, to mi príde také trošku. Ale je to zvyk. V každom prípade, toto je asi mlieko. Toto keby vypijem, tak na 3 dní som odpálený. Takže to nebudem piť. Takže máme tu nejaké dumplings plnené rýžou asi, potom nudle, šalát decentný a ovocie. Ak sa mám priznať, tak som čakal minimálne, že tu budú nejaké vajíčka, šunka a tak. Ale teraz minimálne vajíčka, akože je tu vajíčko, len varené. Nepýtali sa ma ani včera, že čo chcem na raňajky, čiže neviem, že či majú nejaký proste custom set, ktorý dávajú všetkým, alebo keby si poviem, tak dostanem niečo iné, možno áno. Keby som si povedal, možno, že chcem omeletu, tak mi ju spravia. Aj keď vlastne nie som si istý, pretože tu nemajú ani kuchyňu. Je tu len proste bar, kde majú vyložené koláče, ktoré si myslím, že proste len donesú a dokladajú. Poďme teda vyskúšať niečo z toho. Začnem týmto dumplingom. Dumpling plnený rýžou. Pohode. Tento melón je strašne dobrý.
Extrémne sladký. Som zvyknutý na to, že žltý melón je väčšinou taký horkastý, alebo taký akože taký bez chute. Nie, že bez chute má svoju špecifickú chuť, ale nie je sladký a tento mám pocit, že je extrémne sladký, že sladší ako červený. Chutí mi. Toto neviem, čo je. Akože vyzerá to ako hrozno, ale nie je to podľa mňa hrozno. Neviem ani, či to je sladké. A tak je to hrozno. Wow. Je to ako hrozno, ale má oveľa takú plnšiu chuť. Je väčšie reálne o veľkosti rajčiny. Má takú tvrdšiu kôrku, ale akože chutí mi to. A toto budú asi rajčiny teda. Ale tiež veľmi dobré. Ja idem dojesť raňajky, dám si potom ešte kávu, no a nasledovať bude check-out z hotela. Tak práve som sa check-outol z druhého hotela, ktorý ma stál 150 € na noc. Ak by som to mal nejako zhrnúť, tak drahší hotel bol viac zážitkový ako praktický. Reálne by som v kľude radšej vydržal týždeň v tom prvom hoteli, pretože nemal ani reštauráciu, nebolo tam ani nejak miesto, kde by sa dalo pracovať a podobne, čož mne sa celkom hodí, keď som takto na cestách. Vybral som ho pretože v tom čase, keď som bookoval hotely, tak práve tento hotel bol v tom momente, myslím, že najdrahší na noc a teraz za tých 150 €. Tým by som chcel nadviazať na to, že naozaj, že nájsť drahší hotel na noc ako 150 € v Chongqingu, jedno, či to je 5-hviezdičkový alebo nie, tak je naozaj challenge. Čiže keď sa ocitnete v Chongqingu, tak by som sa absolútne nebal toho ísť kľudne s nejakým hotelom za 30 € na noc. Naozaj väčšina z nich sú čisté, pekné, nové, s úžasnými službami. Ak by ste chceli lepší zážitok, tak kľudne odporúčam navštíviť aj tento, ale tak maximálne na 1-2 noci a potom kľudne väčšiu časť vášho pobytu strávte v tom lacnejšom, pretože aj tak väčšinu dňa budete tráviť objavovaním mesta a vecí okolo. A to by bolo asi všetko z tohto videa. Uvidíme sa snáď na budúce.